A ja, však vidíš všetko samé vrstovníčky. Jaj, ročník, archív. Aj dobre. A komuže bolo lepšie? Počúvaj, však mi teda ústa moja malá, ale toto nie je len tak, lebo to všetko nejako začalo. A či to začalo toto všetko? Joj! Sľubujem pred svojimi druhmi, že budem pracovať, učiť sa a žiť podľa pionierských zákonov, aby som bol dobrým občanom svojej milovanej vlasti, Československej socialistickej republiky, a svojím konaním bránil čest pionierskej organizácie Socialistického zväzu mládeže. Buď pripravený! Vždy pripravený! Ty tam vzadu si neodpovedal. Zopakujeme si to. Buď pripravený! Všetci nie ste pripravení. No už ale nevadí. My sme mne už tá pamäť tak neslúži, okrem toho, že sme sa učili, sexovali, naše dni vyvrcholili i takýmito zábavkami. Sexice. Ideme.
mali, že holky roztáhnou, tak neviem, či nohy, lebo prsa, ale vždy to šlo, no. Ježiš. Dobre, kto má chuť si s nami zaspievať, tak si môžete. Idem. Kalisto